Dobrý deň, vítajte v štúdiu Zen Yoga and Therapy. A dnes sme si pre vás pripravili takú malú 15-minútovku na zdravý chrbát, takže tí, čo vlastne nemáte toľko veľa času, tak 15 minút denne trošku na rozcvičenie chrbáta bude úplne stačiť. Takže pozývam vás na túto lekciu. Sadnite si teraz so skríženými nohami v sede švastikasana, takto, aby sme si prekrížili nohy na strede holení a otvorili kolena a stehná. Skúste sa usadiť na dvoch sedacích kostiach, takže vyťahnite si ešte jednu sedací sval smerom von, druhý sedací sval. Vyťahnite sa z pása a otvoríme hrudník. Chvíľočku takto podržíme v tejto pozícii, môžeme si porozťahovať palce na nohách, ktoré boli celý deň v nejakých topánkach, takže snažíme sa ich uvoľniť. Držíme rovno hlavu a korunu hlavy, tak aby bola v osi tela. Chvíľočku vytišíme svoje vnútro, svoju hlavu a pripravíme sa na lekciu jogy, ktorá dnes bude na zdravú chrbticu, zdravú páteř. Dobre, pomaličky si vytiahneme ruky dopredu, vytiahneme si prsty aj zápestia, nádych, vytiahnem sa smerom hore z pása, aj z bokov hrudníka a urobíme si rotácie. Takže nádych a s výdychom rotácia vpravo, založte si ľavú ruku nad práve koleno a pravou rukou zozadu sa odtlačame od podĺžky. Vytiahnite sa z chrbáta, tak aby sme úplne rozšírili zadnú časť chrbáta. Dýchame prirodzene. A zase ideme do stredu, vytiahneme si ruky, vytiahneme sa z pása, nádych a s výdychom sa zrotujem teraz do ľavej strany a položíme si pravú ruku na ľavé koleno. Ľavá ruka, odtláčam sa od podĺžky a vyťahujem sa smerom hore od chrbáta, od dolnej časti chrbáta až hore. A urobíme to ešte raz. Nádych, vytiahneš sa smerom hore a s výdychom sa zrotujeme vpravo zase. A vytlač sa čo najvyššie hrudník, aby bol otvorený. Dýchaj prirodzene. Tu je veľmi dôležité, aby sme sa vytiahli od dolnej časti chrbáta až smerom hore. A zase dohora, vytiahni sa a zrotuj sa zase do ľavej strany posledný krát. Otvor aj ramená, zrotuj ramená aj celé ruky. Dýchaj prirodzene. No a potom zase do stredu nádych, vytiahnem sa, zapletám si ešte ruky, otvorím dlane a vytlačím sa úplne celý hrudník smerom hore. Dýchajte prirodzene a snažte sa vytiahnuť si ruky aj v laktiach. Takže to už je prvá asana, ktorá nás núti vytiahnuť sa z chrbáta aj z dolnej časti až smerom dohora. Aj hlava, krk, potiahnite ešte dohora. Chvíľočku. Výborne. Rozpletáme. A teraz si ešte urobíme maličký úklon. Ešte raz ruky smerom hore. Vytiahni sa, otvor dlane, pomaličky do podĺžky. A snažte sa teraz dotlačiť sedacie kosti do podĺžky, ale vytiahni sa smerom dopredu. Vytiahni ruky, vytiahni sa z bokov hrudníka, ruky, dláne, aj stredy dláni sú dobre dotlačené do podĺžky. A keď môžeš, tak sa porozťahuj takto z boku a pomaličky hlava už nám padá medzi ramená a vytiahni sa maximálne, čo to ide. Dýchaj prirodzene, chvíľočku si v tejto pozícii predýchame, urobíme si 2 nádychy, výdychy, ale vyťahujeme sa stále o trošičku, aj keď sa zdá, že v tej pozícii nepracujeme, ale vždycky s vnútorným telom môžeme popracovať. Urobíme si aj tú rotáciu, nechajte si ľavú ruku na podĺžke a právo si zodvihni a vystri sa, otvor sa z pravej časti hrudníka. Vytiahneme ruku smerom hore, vytláčame, výborne. A do podĺžky a zase o trošičku sa vytiahni dopredu. Teraz pravú ruku si nechaj a z ľavou sa otvor. Otvor sa z ľavej časti hrudníka, vytiahni ruku čo najvyššie, ako sa ti dá. A pomaličky do podĺžky, zase sa na chvíľku vytiahni a pomaly sa odtláčaj teraz od podĺžky a zdvihni sa smerom hore. Super. Druhé cvičenie si urobíme, bude to pozícia mačky a kráľ. Vytiahneme si smerom dopredu nohy, na chvíľku v pozícii Dandasana. Zase si pokrčím jednu nohu, pokrčím si druhú nohu a pôjdem na 4 body. Čiže na 4 body bude to vyzerať takto, že kolená si dáme na šírku
našich bederných kostí. Dobre dotlačte celé nohy do podložky a dlane budú na šírku ramien. Takže dáme na šírku ramien, vystreme si chrbát, hlava a šia budú pekne v línii a urobíme si 5 krát pozíciu mačky, kočky a pozíciu krávy. Takže nadýchnem sa, vytiahnem hlavu smerom hore, krk, presuniem si sedacie kosti dozadu a tlačíme ramena od uší celkovo, aby sme sa vystreli. A s výdychom pomaličky zaokrúhlujem sa, bradu silno tlačím do hrudníka. Vtiahnite teraz žebra silno do stredu hrudníka, zaokrúhli sa a urob pár nádychov, výdychov. A zase pri nádychu, nádych, idem smerom hore. Vytlačím hlavu, krk, sedacie kosti tlačím dozadu a s výdychom pomaličky sa zase zaokrúhlujem, brada k hrudníku. Silno vtlačte teraz žebra do stredu hrudníka a idem smerom do stredu. Ukážem z boku, jak to vyzerá, ono nevidno, takže ešte raz, kolená sú na strede, idem na 4 body a ideme ešte raz, vyrovnáme hrudník a tu sa snažte brúško držať spolu s pánvou. Takže nádych, vytiahnem sa smerom hore, urobím takúto priehlbeninu v chrbáte a s výdychom pomaličky brada k hrudníku. Zaokrúhlime celý chrbát, brada k hrudníku silno. A ešte raz nádych, vytiahnem sa dohora, hlava, krk je vytiahnutá, ramena, tlač od uší a s výdychom sa zase zaokrúhlime, brada ide k hrudníku a vyrovnám sa zase do pôvodnej pozície, zase sa vám otočím a urobíme si pár ešte variantov v tejto pozícii, takže pekne si vyrovnáme chrbát a urobíme rotáciu. Ľavú ruku si nechajte, práva smerom hore, zrotuj sa a do podložky. Zase pravú si nechaj, ľavá smerom hore a zrotuj sa a do podložky. A ešte raz to urobíme, pravá smerom hore a do podložky. Posledný krát, ľavá smerom hore a do podložky. Výborne. Ešte na náš chrbát si urobíme ďalšiu verziu tejto asány. Ľavú ruku si vystrieme a pravú nohu a vytiahnite sa maximálne. 3-krát si priblížime teraz lákeť ku kolenu, čiže lákeť ku kolenu, vydržím to a vystriem sa zase. A zase sa zhrbím, lákeť ku kolenu a zase sa vystriem. A zase lákeť ku kolenu a zase sa vystriem. Výborne. Teraz druhá ruka, položím si. Teraz pravá ruka, ľavá noha a vytiahnite si aj tú ľavú pätu, tak aby celé telo sa vám roztiahlo. A zase 3-krát pôjdeme. 3-krát sa zaokrúhlim a vytiahnem sa. A zase lákeť ku kolenu a vytiahnem sa. A ešte lákeť ku kolenu a vytiahnem sa. Super, a idem zase do stredu. A zase si urobíme jeden nádych, pozícia krávy, smerom hore, hlava, krk. A s výdychom sa zaokrúhlujem, brada k hrudníku. Silno si stiahnite ešte aj žebra k hrudníku, do stredu hrudníka. A posledný krát vyrovnám sa. Výborne. Teraz si ešte spravíme na chrbát, pôjdeme do kľaku, takže ľavú nohu, pravú si necháme vzadu, ľavú si okrčíme, vstaneme, vytiahneme si ruky smerom hore. Vytiahnete sa pekne aj z pása. To je pár takých asán, ktoré je dobré, aby sme si pretiahli svoj chrbát. A urobíme si teraz vnútornú rotáciu, čiže teraz ľavý lakeť si oprieme o ľavé koleno a pravá ruka bude na boku. A urobím si rotáciu smerom vpravo. Držíme silno tú zadnú nohu, dobre dotlačte do podložky, tak aby celá noha od kolena až ku prstom bola položená. A vytiahneme sa. Ešte raz nádych, vytiahnem sa a s výdychom dotlačte dobre lakeť do kolena, tak aby sme sa dobre zrotovali. Výborne. Teraz sa vrátim, nádych, vytiahnem obidve ruky. Bude opačná rotácia, pravý lakeť si zaháčim o ľavé koleno a ľavá ruka pôjde na ľavý bok. A vyťahujem sa z pása, takže nádych, vytiahnem sa zase a s výdychom sa zrotujem. Výborne, držte ešte chvíľočku,
na jednom, dvoch nádychoch, výdychoch. Stále sa snažíme mať chrbát narovnaný. No a idem zase do stredu, nádych, vytiahnem smerom hore. Zase sa vrátim do podložky, do klapku. Urobím si jednu mačku, jednu krávu, nádych, vytiahnem sa smerom hore. A s výdychom pomaličky zaokrúhlim. Idem smerom dole, dobre si pretiahnem ešte pokožku na chrbáte a vrátim sa. Urobíme si ešte rotácie na druhú stranu, takže teraz pravú nohu si pokrčím, ľavú nechám. Tu je uhol 90, vytiahnem sa z pása, celý hrudník, aby bol otvorený a urobíme si vnútornú rotáciu. Takže teraz si založím pravý lakeť o pravé koleno a ľavá ruka je na páse, pekne sa otáčam v chrbáte. Takže nádych, vytiahni sa aj krk, aj hlavu. A s výdychom sa zrotuj v hrudníku. Pekne otvárame hrudník a aj zadné rameno si stiahujeme smerom dole, aby to bola otvorená pozícia. Ešte jeden nádych, výdych. Výborne. Vrátime sa nádych, otvorím obidve ruky a otočím. Teraz bude opačná rotácia. Ľavý lakeť si zaháčim o pravé koleno a pravá ruka na boku. Držím sa, vyťahujem sa, tá istá práca. Pozrite, dobre silne musíme tu sa zaháčiť o to koleno. Teraz nádych, vytiahnem sa a s výdychom sa točím stále. Rotácia. Krásne si pretočím chrbát. Ešte výborne otváram hrudník stále. Ešte jeden nádych, výdych. Vrátim sa do pôvodnej pozície, nádych, vytiahnem smerom hore. Idem do podložky, celé dlane zase do kľaku a posledné cvičenie, ktoré si spravíme, trošku presunte sa na podložku dozadu, veľké palce si spojíme, sadneme si na päty, roztiahneme si kolená, nádych, vytiahnem ruky hore, otvorím si dlane, pomaličky do podložky a vyťahujte sa teraz z pása smerom dopredu, tak, aby ste sedeli sedacími kostiami na pätách. Dotlačte si sedacie kosti do piet, vytiahnite obidva boky hrudníka a až keď budete úplne vytiahnuté, tak si položíme teraz čelo na podložke a chvíľočku v tejto pozícii si poddychujeme, porelaxujeme, ale okrem relaxu je to aj vytiahnutie, aby sme si rozšírili celý chrbát, aj celý hrudník. Teraz nám padá medzi stehná. A skúste si ešte zatvoriť oči v tejto pozícii a chvíľku porelaxovať. Po celom dni je to pozícia príjemná, takže stále ju ale držíme aktívnu, vytiahnuté prsty zápestia, výborne. A predýchajte si, urob si 2-3 nádychy, výdychy, kľudné. Dobre, ešte dotlačte sedacie kosti do podložky. Ešte predýchaj. Vytiahni si ruky maximálne a pomaličky. Môžeš v tejto pozícii zostať aj dlhšie. Ak sa ti dneska máš takú potrebu, tak kľudne. Takže pomaly už sa zdvihneme, dlaňami tlačíme a ideme do pozície do stredu. A ja vám dneska veľmi pekne ďakujem. Namaste a budem sa tešiť na budúce. Ahojte.